Traja hráči Chelsea vedia, aké je to vyhrať najprestížnejšiu európsku trofej. The Blues však budú potrebovať všetkých 11 futbalistov na ihrisku, aby dokázali vyradiť Ronaldinha a spolu. Máš piči? Každý by najradšej ležal pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čako nechaj. Čo by aj behal, keď všetko je v porádku, doma na porádku. Pekne na lehátku. Situácia môže byť pri tomto vývoji stretnutia rozhodujúca. Sergio Hlavička. Kapitán Lepsáča vyposúva proti blízučko brána v štvrťfinále. John Terry opäť raz dokázal, akým dôležitým hráčom je pre svoj tým. Pekne na lehátku.